Strelili sme rýchle 2 úvodné góly a tam sa vlastne, dá sa povedať, rozhodlo o dnešnom výsledku. Myslím si, že za stavu 2-0 bola tam čistá penálta na nášho hráča Čiriča. To, čo som sa rozprával s divákmi, ktorí boli na úrovni, údajne aj to brvno, že lopta padla za bránkovú čiaru. Ťažko je mne to hodnotiť, možno keď bolo 2-2, že je to iný zápas. Cez polčas sme spravili striedanie, nabadali sme. Ale no, že ešte sa pokúsme spraviť niečo s tým výsledkom. Zás naša naivná chyba pred 16-kou, úplne zbytočná strata lopty, dostaneme gól na 3-0 a v podstate bola po zápase.